Čaute ľudia, tu Sorteo a dneska s vítom u ďalšieho videa. Dneska to bude zo serveru QEplay na minihre Up-Down. Tak, ideme na to. Teraz vám to strihnem a ozvem sa, keď už budeme v aréne. Tak zatiaľ. No tak, už nám to začína. Tak, a ideme na to. Všetci idú po tom coine. A ja vždycky idem ďalej a vždycky nájdem niečo lepšie. Tak. Nedoskočím. A sem doskočím a sem doskočím. Čiže máme diablok. Coin. A really? Aj pre tento coin sa nechcem dostať. Takto. Tak. Počkajte. Tak. Nie. Fú. Pozrieť sa. Teraz tak mierne rašnem. Rodičia, to je hrozné. Dobre, pre tento koniec si chcem tu zbiehnúť. Tak. A ideme ešte pre tento. Toto asi neobskočím, čo? Škoda. Tak, prosím. Toto mi moc nepomohlo. Ani neuškodilo. S touto jumbo štvorkou doskočíte úplne všade. Až na miniány doskočíte. A tam si... Nie. Prečo mňa to ako dvakrát zabilo? WTF. Nevadí. Tak, teraz ideme down, ako dole, takže teraz je get down. Ako vždycky tu budem hrať gravity. Skôr idem sem pre tieto coiny a diablok. Ako pre ten, čo tam bol. Tak. Zoberiem si tento diablok. Doskočím tam, že som musel obskakovať a to sa mi teraz vážne nechce. Nie. Nevadí. Tento jump som vážne dať mohol. Dobre. Tak, ďalší coin. Ešte tento. Kam teraz sem? Tento coin. A vyskúšam sa nejak dostať. Nie. Tam bolo toľko coinov. Musím teraz dostať rýchlo do nejakej nižšej úrovni. Tu bolo viac coinov. Tak. Jak túto to vymyslím. Takto. Áno. Tak.
Zaskočím to. Dobre. Tam sa asi nedostaneme. Tak tuto. A odtiaľ to sem idem pre tieto coiny. Ja som tak mimo. Ale mám najviac coinov, takže it's pretty good. Ani to nedoskočím. Ja som lemra. To by som neskočil, ešte, že to končil. Tak budeme bojovať o prvé miesto. Tak si tu nakúpim nejaké. Toto kolo sa mi vôbec nevydajilo. Ale čo už. Toto asi není jak na revisajtu, čo? Thorns? Nie. Sharpnestry nechcem. Berem. Nie. Takže vyskúšam nohavice. Jos. Ok. Halo, mne tam... Prosím. Jos! Tak môžem oslavovať asi víťazstvo. Tu by mi nepovolalo, pretože 4. Nie. A tu nie. Ok. Ešte knižku si potom enchantujem. A F, tak to sa mi nevyplatí. Tak, jablčka. Takto, speedky. Tak. Tak, myslím si, že som pripravený. Tak sa vám ozvem v hre. Tak, už sme v hre. Tu rýchlo vypijem speedku. Jeho, lemra. Fuj. Nie. Teraz by som tak hodil ten Deep Strider. Ale aspoň na to šarpne 4 farie 2. Kde je? Toto je on? Není. Nevadí, jasne ho zabijem. Lemra. Nie. Bojujem. Ne! Knobek 2. To obidem. Ja kašlem. Čau. No a ako sa máš? No asi nie moc dobré, keď sa zabijem. Nemôžem ma hitnúť. Jos! No ja som sa bugol do bloku. Tak. Čo mal za veci? To je lepšie. A toto by som si mohli spojiť. Pokiaľ na tom mám levely. Tak to nie. What the fuck? Tak asi mi to nepôjde spojiť, nevadí. Máme tak tie meče vyupgradeované, že to sa mi spojiť nedá. Toto si spojím. Tak. Rýchlo. Ja vlastne takto.
už pomerne dobré veci. Tak a ideme naspäť do boja, lebo nechcem tu zaostávať s 1 kilom. Lemra tu strieľa. Troška dostávaš. Chlapče. Jo. Najradšej by som vraždil za tento bowspam. Really, on bude takáto SK a takto tam bude plávať vo vode. Jak nejaká palacinka, či jak to mám nazvať. Jo, teraz. Jo. Ne, pod neho sa to je taká lemra. Jo. Zabíme ho. Ty jak má ako hitov? OK. Terorista, preč, obidvaja. Vy týmujete? Vy vážne týmujete? Troška má slabé kliky. Troška ho zabíjam. Troška týmujú, ako vidím. Vypadni, teba zabijem, dík. A teba ubospamujem, lebo týmuješ. S nejakým tu Vares. Ok. Môžeme jenom posúť. Mal vôbec... O tom ani Infinite nemal. Tak to som sa mal nechať pospomínať. No poď lemra. Dostaneš kombičko. A do mňa kombičko až nikto nechce. Tak vypijem si na teba speed 2. A je sa do boja. No poď sem. Nohe, šikovni. Ja vôbec neviem so speedkou bojovať. Panenko. Mimo? Ani raz som sa netrafil. Nasúž sem ísť. Ty magor. No vidíš. No boj sa, lebo dostane rekta. Kombo, vyhral som. GG. Tak. Toto bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám video páčilo, určite sa nechajte like, nejaký pekný komentár a môžete ďalej odber. A čaute.